Emotívny zápas určite veľa urobil prvý gol, ktorý sme potrebovali psychicky, pretože tie remízy vonku, čo sme mali, boli ťažké pre nás. Nevedeli sme ich dovedenia. V Rimavsku síce áno, ale to bol ťažký zápas, terén, vietor a tak ďalej. Toto bol podľa mňa výborný zápas, všetka čest Michalovcem, čo urobili s 10 hráčmi. A ja viem, že ľudia sú nahnevaní, ale tak proste asi to bol faul na červené. Ale nech to nechcem komentovať, potom nastali emócie, ale to k tomu patrí. To by robil každý, že proste chcel hrať. My sme tých šancí potom mali veľa, ale takisto aj Michalovce. A skrátke, no, veľmi dôležité 3 body. Mrzí ma, že stále len sa rozpráva o peniazoch a všetko je v peniazoch a každý kupuje rovnaco. To ma mrzí, pretože ozaj my sme v tomto absolútne čistí. A potom vyzeráme my tréneri, ak babci, Bardovom nadáva a tak ďalej. Ale to je mimo, to nemusíte ani...